No a popri tom teda, ako budú dámy rozprávať, tak možno prejdeme rovno už na tie témy, takže povedzte číslo. Začneme Zuzanou. Začneme Zuzanou ako cestovným hosťom. Povedz si číslo od 1 do 6. Skype. 6. Plány do budúcna. Plány do budúcna. Začneme úplne od konca. Téma je plány do budúcna, to znamená Zuzi, čo čaká v najbližších dňoch. Asi som povedala, že zákazky a vlastne stále tá propagácia, čo by ja som chcela tu na aj vlastne podotknúť, ale troška z takého iného súdka, čo by som chcela odkázať mladým, potenciálnym. Veľmi dôležité je to, aké máte úvahy. Hej. A veľmi dôležité je to, aj aké ľudí máte pri sebe a proste veľakrát zostane, že niekto niečo znehodnotí alebo proste vám povie, že sa to nedá a tak ďalej. Ja som zase toto mala dosť silné, pretože som vedela vyslovene, že čo chcem. A proste tie plány, no tak vám poviem, budúcnosť budete mať takú, ako si vytvoríte. Nejakú inú. Čiže vlastne vy si za tým stojíte, vy si to celé vytvárate, vy si vytvárate tú budúcnosť. Aký máte k tomu postoj, aké máte úvahy, ako rozmýšľate, je to celé založené na tom. Jedna vec je ten talent a druhá vec je aj mať vlastne dostupné informácie, pretože pokiaľ vy nebudete tlačiť alebo nebudete mať pri sebe osobu, ktorá vám pomôže s tým, že by ste tlačili ten predaj alebo tú propagáciu v prvom rade, tak zaniknete. Myslíte úvahy, myslíte akože úvahy, že kam smerujem môj celý projekt, alebo úvahy, čo robím, že jednotlivé kroky, čo budeme musieť robiť. Áno, myslím, uvahu napríklad aj to, že keď má človek nejaký cieľ, veď teraz sa poviete, ja neviem, ako asi nemáte vo veľkom kľudne, že chcel by som ísť do Paríža, alebo byť svetový návrhár, alebo neviem čo. Je dobré, keď si tie úvahy držíte, pretože prídu sklamania v tom živote a určite a teraz a budú vám chýbať peniaze, nebudete vedieť predať veci, ja neviem čo a teraz tu vám niekto niečo slúbi a tu požičiate šaty, potom vás neodprezentujú, ste z toho sklamaní, ste z toho nešťastní, je to úplne inak ako iný je ten pohľad, keď už ste v tom kvázi biznise a iný pohľad je, keď do toho ešte len idete. A je to možno, že aj dobre tak, pretože človek má nejaké tie idei, nejakú tú predstavu o tom, ako by to mohlo fungovať, ale nie je to stále tak a potom ten človek je sklamaný a veľakrát ho to zastaví. Hej, čiže proste je dobré na sebe pracovať, aby som povedala, aj mentálne nejako pozitívne sa stále naladiť, pretože doba je taká, aká je a proste z každej strany vám budú chodiť nejaké prekážky. Takže pokiaľ treba si nájsť niečo, čo vám pomáha, čo vám funguje, aby ste si držali tú mentálnu pozitivitu, tak by som povedala. A vlastne od toho sa to odvíja, pretože keď máte nejaký cieľ, nie je to len o tom, že teraz snívam, ale je preto potrebné urobiť aj nejaké kroky. A jedna z takých vecí je napríklad, môžete si kľudne aj na papier napísať. Nikdy nesmiete zabudnúť sa prezentovať. Proste funguje to tak, stále keď chcete niečo dostať, najprv musíte dať. Čiže vy musíte najprv niečo investovať, musíte vytvoriť kolekciu, musíte investovať do propagácie. Či už čas, či peniaze, či potrebujete pracovnú silu. Ja hovorím jednu zásadu, keď niečo neviem urobiť, musím si niekoho zohnať na to, aby to vedelo urobiť to, čo ja neviem, hej. Pýtajte sa. Ja takisto napríklad tiež som do toho spadla a nevedela som čo, ale čo som mala výhodu, áno, len hlupak sa nepýta. Bohužiaľ, nepadla som tiež učená z neba, čiže keď niečo neviem, ja som začala proste to robiť, ja som zavolala ku mne iných návrhárov, opýtala som sa, mám taký a taký problém, jak to riešite. Lebo vy ste tu nejaká skupina, len my už ako návrhári sme v podstate samostatná jednotka a nie sme, nemala sa napríklad pri sebe človeka, ktorý by mal nejaké skúsenosti v tomto. Čiže toto máte zase výhodu, že môžete sa medzi sebou radiť a tak ďalej. Čo sa týka tých plánov, tak vlastne, aby ste stále nezabudli na tie plány a stále si musíte držať tú cestu, že nesmiete zabudnúť, aj keď sa vám nechce, nemáte na to financie alebo neviem čo, musíte stále nájsť nejaký spôsob tej propagácie. Hej. Či už ísť niekde na prehliadku, či cez internet, alebo proste komunikovať s ľuďmi, komunikovať s potenciálnymi klientami, udržiavať tú klientelu, musíte byť stále na očiach, pretože každý človek má 300 problémov svojich. A viete, niekde zmiznete, tak nebudú si teraz povedať, aha, joj, tak Zuzka Háková, teraz idem na ples, tak pôjdem za Zuzkou Hákovou. Nie, oni na vás aj zabudnú, hej.
Čiže pripomínať sa a vlastne na začiatku by som doporučila, kde môžete, chodte sa propagovať, chodte sa prezentovať, hej, je to základ. Ak mne to fungovalo, si myslím, že proste niekto zaspí možno na Vavrinoch, oho, teraz tu bola úspešná prehliadka a už koniec môžem si vyložiť nohy, nie. Práve že tá najdôležitejšia časť začína od tej prehliadky, po tej prehliadke musíte dávať vonku materiály. Teraz proste veľakrát po prehliadke nevyspatá, nenajedená, unavená, ale musím to dať von, proste jak by som povedala, musím dať vonku napríklad fotografie alebo proste stále pracovať na tej propagácii, to je základ celého. Pretože z môjho pohľadu ja poznám návrhárov, že si pozriem, že ježišmaria, že to je ako pre mňa úplne strašné, toto si niekto kúpi a predáva to jak teplé rožky, hej. A potom vidíte veci, ktoré sú wow, že ten človek to vyvytvorí, ako to je krásne a neviem čo, no ale nevie predať nič. Hej, čiže práve toto, čo vy študujete, je to základ všetkého, no však v podstate, keď si zoberiete napríklad McDonald's alebo hociaké iné firmy, hej, tak proste každý vie, čo to je McDonald's, hej. A o to ide, že proste už to samo má ten spád, že sa to propaguje a vlastne tí ľudia vedia o tom proste. Nestačí to len raz, proste funguje to tak, že nedostatok príjmu znamená len nedostatok, že ste dali nedostatočne veľké množstvo tej propagácie vonku. To je základný zákon. Takže plány do budúcna, keď bude nejaká prehliadka, momentálne je doba taká, aká je, čiže budem pracovať na nových kolekciách, budem propagovať nové kolekcie, keď budú nejaké prehliadky, pôjdem na nich, samozrejme, momentálne vo výhľade do decembra. Neviem momentálne, že či niečo bude, ale snažím sa ísť naozaj na každú akciu, hlavne v dnešnej dobe, ktorá je. Takže asi tak, neviem, či vám to stačí, alebo či máte nejaké ešte otázky. Myslím, že fajn. Prejdeme k dievčatám, takže Juliana je od 1 po 6. 2. Vzdelanie. Je dôležité vzdelanie na to, aby sa človek mohol stať mocným návrhárom, alebo je to len výhoda? Myslím, že je to taká pridaná hodnota toho. Ja vlastne študujem na Vysokej škole výtvarných umení odevný dizajn, takže mala som nejaký základ a myslím si, že je to fajn, ale podľa mňa to neznamená, že človek, ktorý nemá nejaké to odevné vzdelanie, tak že by sa nejak nepresadil, alebo možno práve, že veľká vec sme sa rozprávali, že možno je niekedy aj lepšie, keď neviete úplne až tak veľa, že nie ste tak hlavne pri tých konštrukciách strihov, keď robíte tú kolekciu, alebo tak, že nie ste tak ako keby spútaní tými vedomostiami a tak slobodne si môžete tvoriť, takže možno je to niekedy lepšie, ale ja zase vám musím povedať, že pre mňa je veľmi dôležité to, že mám nejaké práve to odevné vzdelanie, alebo práve na tom stávam veľakrát. Neviem si predstaviť, ja som, že som to nevedela, čo som sa už teda zatiaľ naučila. A neviem teda, že či niečo viac k tomu povedať. Koľko ste ročník? Ja som teraz bakalára robila a teraz som vlastne prváčka na magistri. Ale s tým, že máme 4 roky bakalára. 4 roky? 4 roky som inde bola. A magistra ešte plus 2. Plus 2. Ale odjemný dizajn taký? Nie, to je celá vaša doba, všetko. 6 ročná škola ako medicíne. Psychológia je aj 7. Som sa dneska dozvedela. Sú iba techniky, že sú 5 a pol? Psychológia, že 7. A je to fajn, ale podľa mňa sú tak byť na tom ešte, lebo týmto máme práve priestor na tie experimenty, že už potom, keď musíme ako normálne pracovať a myslieť proste na nejaké to zamestnanie, tak je to asi ťažšie sa nejak odviazať práve experimentov, že vlastne teraz, keď máme ešte ten štatút toho študenta, tak je to také možno to jednoduchšie práve v tom vymýšľaní. Dobre, a Nikolca od 1 po 6? 4. Kolekcie. To znamená, že nie pár slov k tomu, čo si predstavila vlastne na nových tvárach modnej scény, ale prípadne aj možno k tomu, čo plánujem, že to bude na výprave, akože svoje vlastné vodina. No, kolekcia, ktorú som vytvorila pre
momentálne vlastne sa vznikla. Ja nie som úplne ako dizajner, nemám to vyštudované. Šijem od malička, ale nepoznám presne tú techniku strihov. A dlho som chcela niečo od jednom dizajne robiť, šiť pre ľudí a nevedela som sa k tomu nejak pohnúť, tak som sa prihlásila do súťaže. A ešte preto súťažu vznikal nápad na tú kolekciu. Pretože som chcela šiť niečo, čo... Mám proste pocit, že toho odevu už je strašne veľa, len toho rýchlo obratkového. A nechcela som vytvárať niečo ďalšie, čo by proste iba... Hľadala som tu niečo hlubšie a hlavne niečo udržateľnejšie. No a keďže sa veľa presúvam, veľa často si barím kufor na nejaké cesty, tak ma napadla myšlienka vytvoriť veci, ktoré sú spojené s kusom. A teda z jedného kusu zbaleného odevu si viem urobiť viac iný. A perfektne to sadlo s témou súťaže, takže som to už len dala dokopy a tak to zvukujem. A ešte k tej kolekcii možno toľko, že ona nie je vytvorená z udržateľných materiálov, napriek tomu, že je zámer je, aby bola udržateľná. A to preto, že sa predpokladá, že tie kusky budú veľa nosené tým, že sa dajú pretvárať. No a teraz plánujem, ale momentálne sa zaoberám tým, čo hneď dodávateľom materiálu, kedy už tá časť poliesteru, napríklad hmyk, je recyklované. Čo nie je úplne jednoduché. A ten zámer je teda, aby ten materiál bol predsa trošku už recyklovaný. Takže snažíte tú výrobu spraviť viac recyklovanú? Ja? Uh-huh. Aký to je materiál, prosím vás? Aký je odbyt väčšinou? No momentálne na túto kolekciu boli použité úplne bežné materiály, hovorím, je ten kopec polyesteru a takých tých, ja sa tam úplne nevyznám, nie, ale sú to nie úplne, že bavlny, je to takéto umelejšie, kvôli tomu mám to dlhšie vydržalo. Len nechcem ostať pri tom, aby to boli proste bežné látky, chcem, aby tá časť bola recyklovaná. Ale ja by som doplnila, lebo tam ostatní, čo mali, tak vlastne vy ste mala, hej, vy ste mala vytvorené vlastný materiál a to bolo vlastne z tých ponožiek to bolo, nie, to vyzeralo fantasticky, to vyzeralo vlastne ako Chanel, keď som to videla, to bolo vrstvené a väčšinou teda boli materiály už recyklované tu, čiže použité z iných materiálov. A tá látka tá bola fantastická, to si pamätáte. To bolo z ponožie. Áno, vidíme jeden model, ten nalavo. A potom druhý mali z plastov, inakšie tiež, alebo z umeliny, z takých umelých tiež látok alebo umelých materiálov, alebo dokonca aj sáčkov, aj z toho boli doplnky všelijaké, akože bolo to zaujímavé. Keď už sa spomenuli teda Julianinu kolekciu a teda, že vytvorila si sama materiál, tak v podstate môžeme túto istú otázku. Prvé kolo výberu máte za sebou, takže teraz už budete odpovedať na otázky divákov a v podstate doplnené mojimi. Takže Juliana, skús nám prosím ťa prezradiť, z čoho napríklad vznikli tieto šaty, koľko trvala ich výroba a čo všetko si na to použila. A vlastne, kde si našla tú inšpiráciu, že OK, mám tu nejaký odpad a idem z toho vyrobiť látku, z ktorej budem robiť rôzne šaty. No, keď som vlastne začala celú tú kolekciu tvoriť, tak hlavne tá prvá myšlienka úplne prvá bola, že som vlastne chcela vytvoriť kolekciu, ktorá by riešila nejaký skutočný problém. Že by to nebol proste len odevy, ktoré sú vytvorené z metráže, ktorú si bežne kúpite vo úplne. Alebo ten proces akoby už poznám a chcela som niečo nové vyskúšať.
Takže rozhodla som sa riešiť ten problém toho textilného odpadu, ktorý vo vtedy, teda odevnom a textilnom všeobecne je naozaj veľmi veľký. A je to teda textilný odpad, ktorý vzniká priamo pri výrobe nejakých textilných produktov. V mojom prípade to boli ponožky. Ja som úplne nevedela, že aký ten odpad pri výrobe ponožiek vlastne vzniká. Čiže ja som prišla od tej výroby, zobrala som si ten odpad, ktorý tam mali, priniesla som ho domov a potom som vlastne rozmýšľala, že čo s ním idem robiť. A ten odpad sú takéto niti, ako vidíte na tom vlastne na tých šatách. To sú také asi tak 4 cm nite, ktoré vlastne vznikajú, keď sa vyrábajú ponožky, tak ten vzor, keď máte na ponožkách z druhej strany, máte také vždy nitky. A tie nitky sa musia odrezať vlastne v takom stroji a ono to vypadne celá hromada nití. A tie nitky sa už teda potom ďalej vode nepoužívajú, oni teda keď sa používajú, tak sa používajú väčšinou v stave sestve, ale už sa vlastne naspäť do odevu nevrátia. A ďalší odpad, ktorý vzniká pri tých ponožkách, sú vlastne také odrezky z ponožiek, ako toto bolo na fotkách, to sú to také krúžky, ktoré ako vlastne špička na ponožke, tak tá ako sa musí zašiť, tak vždy je tam taký ako podrezok. Čiže čo ponožka, to je jeden ten odrezok, čiže je toho naozaj veľmi veľa. A ja som vlastne vymýšľala, že ako pracovať aj s týmto materiálom, tým som potom vlastne sprietala, vymýšľala som vlastne, ako z neho vytvoriť kvázi nekonečne dlhé vlákno, aby som s ním mohla aj vlastne pracovať. Čiže toto je vlastne to sú tie krúžky. To je trošku iný spôsob spracovania, lebo mňa to začalo veľmi baviť, veľmi vidím som akože veľký potenciál, ja som v podstate až nevedela prestať robiť s tým materiálom, že to bolo také, že ja som začala niečo, že aha, toto funguje, potom, že musím robiť niečo ďalšie, potom, že niečo ďalšie. Čiže naozaj to bolo až také návykové z toho robiť, lebo to bol proste taký pocit toho, že úplne z ničoho nám vznikne niečo, čo je vlastne, čo funguje. A ešte som teda chcela povedať, že ja som ale sa snažila, aby tie materiály boli nejako funkčné v reálnom živote, aby to nebolo len, že dobre, na prehliadke sa to odprezentuje a potom to nebude fungovať. Čiže za tým bol aj vlastne taký akoby výskum toho, že či je tam nejaká odolnosť voči odieru, či sa to dá prať a teda všetko fungovalo, takže je to aj nositeľné. No a neviem, čo by som ešte nikomu teda povedala. Tak sa chcete niečo. To je pracné. Je to pracné, veľmi. Si to aj dokopy sama z tých nití? Všetko sama. Z tých nití sa to ako robilo? Si spravili technológiu vy, alebo ste niekde? Nie, ja som to celé vymyslela. Práve, že ja som, aj keď som potom akože dodatočne, lebo chcela som mať tomu nejaké podklady a som sa snažila ako vyhľadať, tak z toho odpadu z tých ponožiek nerobilo nikto, alebo teda nemohli bude, že nerobilo nikto, ale nikoho som nevedela nájsť, že čo by sa tomu odpadu z tých ponožiek práve vedlo. A je to pracné, ale napríklad tieto šaty sú vytvorené, že bez strihania, bez nožníc, bez nejakého, proste je to len naozaj len ten materiál. S tým, že oni sa vlastne dajú, kebyže veľmi chcem, tak dodatočne rozobrať a ten materiál znova použiť. A teda pri celej tej kolekcii vlastne, tým, že ja som pracovala s odpadom, ale už som ďalší odpad vykonstruovala, čiže som ako keby dokázala uzavrieť ten kruh, ten pomyselný kruh tej recyklácie. Lebo naozaj už tam vlastne žiaden potom ten ďalší odpad nevzniká pri tejto produkcii, ale je to tak, že jak vám to akože napadlo, že z ponožiek, že vy ste sa predtým venovali ponožkám, alebo... Áno, je to... Akože, jak ste vedeli, že pri tej výrobe tých ponožiek vzniká tento odpad, ktorý vy viete takto využiť? Vôbec som to nevedela. Ja som to vôbec nevedela, ja som z Banskej Štiavnice. Tam je práve výroba ponožiek. A keďže bol lockdown, ostali sme doma, ja som oslovila rôzne firmy, ale tá Štiavnica bola najbližšie, keďže som to mohla zajsť. Takže preto som tam išla, ale oni tiež nevedeli, že čo mi idú ponúknuť. Ja som im oslovila, či mi vzniká nejaký odpad, oni povedali, že áno. Spýtali sa mi, že koľko kil ho chcem, koľko kil potrebujem a ja, že neviem, lebo ja neviem, ako sa mám vyzerá. Tak ten pán, je to vlastne odpad z Fusakiel, tak ten pán ma vlastne odporúčil na pani, ktorá robí v tej výrobe. Ja som ju zatelefonovala, išla som tam a on mi, že no tak toto máme, neviem, čo z toho chcete vytvoriť. To boli normálne po vreciach, tam nastavené tieto odpady, ktoré oni potom dávajú
práve na tie technické spracovanie, na tie zateplenia budov. A ja som to iba zobrala domov a to nebolo, že ja som to zobrala a hneď som vedela, čo idem robiť. Vôbec som nevedela. Ja som to priniesla, mala som to doma asi 2 týždne. A proste to bolo, že čo s tým, lebo už som povedala, že idem toto robiť, ale ja som nevedela vôbec. To bolo taký experiment veľký. Potom som vlastne iba skúšala, rôzne to spájala. Tie, práve tie modré šerty, čo si asi aj vymysleli, že jak Chanel. Tak to bol jediný spôsob, čo ja som dokázala s tým vlastne urobiť, že ja si pravda, že som telefonovala s kamarátkou, že ja s tým proste nič neviem spraviť, ja to mám iba takto spojiť, ako aby mi vzniklo to vlákno, ale nič s tým ďalej neviem, opäť som bola zúfala. A potom som to nejak dokázala, nejak náhodne, ako som sa s tým hrala, tak nejak mi z toho začali vznikať nejaké veci, ktoré dávali už potom logiku a už som potom na to ďalej stávala. A to s tým materiálem, to vás napadlo, jako až když jste se dozvěděla, že teda to téma bude jako udržitelnost, tak jste si řekla, že to je pro vás challenge, jako jdu do toho zkusím to, nebo jste s tou myšlenkou jako udržitelnosti žila už dlouho předtím, věděla jste, žila jste v té, jako v té ideji, v té myšlence toho? Mě jakože tím, že robím s tím oděvem, tak vždy mě tak nějak vnútorně trápilo to, že tam vzniká ten odpad, jako když vystrihnete něco, tak vám vždy vznikne něco. A ten odpad, tá látka vlastne, ona nemá nejakú chybu, len je proste je malá, neviete ju ďalej využiť. A ja som stále rozmýšľala tým, že ako keby zväčšiť, ako urobiť s nej znova metráž. A to bola náhoda, že som oslovala tie ponožky, ja som chcela robiť normálne s nejakými, a ja som teda robila s odstrižkami ešte s upletou. Vlastne keď sa robia pletené svetre, tak tam tiež vznikajú také rôzne ostrižky. A robila som aj s tým, ale teda potom pri celom tom procese práce s tým odpadom sa práve ten odpad si ponožiek stal tým hlavným, s ktorým som pracovala, lebo potom by som sa asi zblázila, kebyže sa mám venovať akože všetkým naraz. To som si musela potom vybrať, že čo. Ale vznikalo to tak prirodzene spolu. A koľko trvali napríklad tieto šaty výroba? Tieto šaty inak vážia 6 kg. A ono sa to nezdá, ale keď sa modelky dajú na seba, tak sú také žerku. A trvalo to veľmi dlho, ale to práve preto, lebo oni boli prvé, pri ktorých som zisťovala, že čo sa dá. Ja som vlastne vytvorila kus, z ktorého je tam potom ten rukav urobený. A pritom, ja keď som ho otvorila, ja som nemenila, že s ním ho budem robiť rukav. Iba som zistila, že aha, tak toto mi zafungovalo, tak to si odložím a idem modelovať nejak telo a potom to nejak možno využijem. Neviem. A trvalo to, neviem, možno 3 týždne, kus alebo mesiac. Ťažko povedať, ale akože takže 16 hodín denne, 7 dní v týždni, že stále som bola v tom ateliéri zatvorená. To bolo také intenzívne, ale zároveň ma to veľmi bavilo. A to sa zase nedá robiť, keď to nebaví. To je vlastne tiež ten červený boli ten princíp rovnaký. A teďka třeba i stejně, kdyby to téma nebyla udržitelnost, šla byste, kdyby to bylo třeba něco jiného, šla byste do toho s tím, že budete používat třeba stejný materiál, že byste to zkusila, i kdyby bylo úplně něco jiného. Tak... No, to je jinak náhoda, já jsem vůbec nevěděla, že je takáto téma, že mi to tam, jakože potom co to tam nějak se to spojilo, že to nějak zaklubovalo spolu, že vlastně, ale išla by som aj tak s týmto. Lebo mi to príde také, že má to celkom potenciál a možno je fajn, aby o tom si ľudia vedeli, že ten odpad, mne sa proste, pre mňa už ten odpad zrazu nebol odpad a prišlo mi až divné, že to oni vyhadzujú, že proste, že toľko vecí sa z toho dá vytvoriť a ono sa to vlastne vyhadzuje. A oni z toho nevedia akože znovu ponožku spraviť? Nie, to sa nedá, lebo tie nite, oni sú fakt takto krátke a už nedá sa to na nič využiť, to je... A vy ste ten odpad teda akože rozobrali a potom ste ho poskladali do tohoto? Áno, to som práve hovorila, že aj tá farebnosť mnohu teraz vyzerá, že je to tak celé ucelené v nejakej farebnosti, ale to si musíte predstaviť, že mne to prišlo akoby vo vreci, kde boli rôzne farby tých nití a ja som to potom ešte vlastne triedila, aby to bolo nejakže farebne rovnaké, lebo... Normálne na chlípek. Áno, bol to taký, ale akože bavilo, lebo to... Takže si to nefarbili, hej? Nie, a to bol... Neskôr som chcela, že to skúsim farbiť, aby som to nejak zjednotila, ale nevychádzalo mi to časovo a potom to prišlo aj zbytočné, lebo už akože ten materiál už má farbu, len ja som sa musela vlastne veľmi riadiť
práve tou farebnosťou toho. Ja keď som si kresla, tak ja som v podstate nevedela vôbec nič. Keď som si kresla, nevedela som si povedať, že aká bude farba, aký bude ten tvar, lebo tým, že som ten materiál sama tvorila, ja som ho vlastne ešte nepoznala, nevedela som, že ako sa bude správať. Ja som si robila malú vzorku, ale je rozdiel urobiť vzorku 20 na 20 a potom urobiť dvojmetrovú sukňu. Tak to je rozdiel. Myslíte si, že by sa to dalo využiť aj nejak komerčne zase? Že vedeli by ste to proste posunúť nejakej firme, ktorá by s tým vedela robiť? Akože to je ďalší krok, ktorý by som rada, ja ešte vlastne teraz ďalej pracujem tým, že toto mám ako základ materiál a teraz robím ďalšie také pokusy, že čo sa s ním dá. Zatiaľ to vyzerá celkom dobre, trošku ho posúvam aj na také, ako by bol použiteľný na nejaké rôzne doplnky a tak, ale myslím si, že je to určite možné, aby sa to vyrábalo aj nejak hromadne, alebo teda nejak pre väčší publiku. Lebo pokiaľ sa chcete tomu venovať ďalej, tak budete potrebovať aspoň nejakú menšiu firmu, ktorá by s vami do toho šla. Áno. Tak sa vám nevedela úplne nejaké veľké veľké. No, veď práve. To by bolo ja by som sa rada opýtala, lebo konkrétne na týchto šatách to vyzerá ako tkaný materiál, ale napríklad na tých čipkovaných rukávoch, či to je nejakým spôsobom morené, alebo naozaj to drží takto formu? Na tých čipkovaných tam zámru. Alebo konkrétne ten kostým druhý správ. Toto je ten istý materiál ako toto, oba sú úplne rovnaký materiál, ale iný prístup toho technologického spracovania. Čiže je to vlastne to isté, není to vôbec nejak morené alebo škrobené. Aj vlastne to, čo si prepýtala tú krajku ako keby, tak to je zase rovnaký materiál ako toto, ale zase je tam iný prístup toho, ako som vlastne to spracovala. A to je to, čo som hovorila, že som si nevedela predstaviť, lebo vždy mi tam vzniklo niečo nové, čo som vedela, že by mohlo fungovať. Typ toho spracovávania napríklad podoba sa to na nejaké štrikovanie, háčkovanie alebo niečo podobné, lebo vyzerá to veľmi podobne, tak na to len zaujímavé, že... Tie modré, to je vlastne podobný princíp ako tkanina, je to v podstate tkané.
vyriešiť tému zodpovedná krása a ako a udržateľná moda. V podstate, keby som nadviazal na tú tému, čo sa týka materiálov, dozvedeli sme sa teda, že jedno bolo postavené, teda respektive kolekcia postavená na tom, že chcem spraviť z jedného kusu veľa modelov, druhé bolo, že mám odpadový materiál a idem na zero waste. Zuzana, ako je to s tebou? No, u mňa to je, čo sa týka tej udržateľnosti mody, ja to mám väčšinou tak, že veľa modelov z mojich kolekcií je dodaných tak, že proste klientky, ale proste by som tak povedala, že si na rôzne postavy. Hej, že či klientka poberie alebo schudne, proste mám aj takú dosť od klientiek, že proste stále v tom dobre vyzerá, či sa je tá váha mení alebo nemení, alebo keď troška priberie, nemusí sa stresovať, že bude sa nebude došiať, alebo že sa bude zle cítiť a naozaj my máme vlastne na tom dosť veľa kolekcií postavených. Aj čo sa týka spoločenských šiat, alebo tých ťažne nositeľných vecí, takže asi takto u nás to funguje. A materiály, ktoré používate, používate väčšinou jednotné nejaký, či máte nejaký svoj špeciálny materiál, to je akože svoj go-to materiál, ktorý... Nemám, používam väčšinou rôzne materiály, od prírodných, takisto aj polyesteri, takisto používame, závisí od toho, že vlastne čo, lebo ja vidím výhodu, by som povedala, aj v jednom, aj v druhom. Niektoré prírodné materiály, áno, sú vhodné presne na leto a tak ďalej, proste podľa toho, na čo to použijete. Takže nebránim sa ani tomu, ani tomu a závisí od toho, že asi na akú príležitosť, alebo či to je veľmi nenositeľné. Ale samozrejme, materiál musí byť tak či tak príjemný, použiteľný. Mám veľmi rada napríklad ja osobne a takisto aj čo mám ja klientky, tak mám rada to, keď odejú máte aj jednoduchú údržbu. Čiže vie si to sama doma vyprať, mám rada veci, ktoré netreba žehliť. Čiže proste nemusíte to nosiť do čistiarne a tak ďalej. Hej, toto je z môjho pohľadu taká výhoda, čo ja sama na to pozerám, že a takisto tiež, keď veľa cestujem, presne to je tak, že dáte to do kufra, nepokrčí sa vám to. Hej, potrebujete zobrať batožinu niekde, musíte to mať ľahké a tak ďalej a tak ďalej. Čiže proste tam sú, tak by som povedal, že asi každý sa môže zameriavať na niečo iné. Ja vlastne by som povedal, že aplikujem alebo dávam do používania to, čo mne funguje a v podstate asi aj mám približne také klientky, čo vlastne tieto vlastnosti nejako vedia oceniť. Hej, ale samozrejme je to iné, tak idete na nejakú príležitosť, zase niečo iné, vás zaujíma a tak ďalej. Čiže myslím, že tam je veľa tých spôsobov, ako tá moda môže byť udržateľná. Ale z môjho pohľadu, čo jedna stránka je ten materiál a vlastne tieto možnosti. Čo sa týka, ja by som skôr poukázala na to, že veľa ľudí zabúda na tú udržateľnosť toho, že ja som zastancom vyslovene toho, že žena má byť žena a chlap má byť chlap. A proste veľakrát mne sa nepáči a veľa aj návrhárom sa nepáči, že proste dizajneri chcú len niečím zaujať a teraz vidieť to na mola, vy neviete, či to je chlap alebo žena, vytvorí to chaos, pretože ľudia nevedia, lebo to je akože cool, hej. Podľa mňa tá udržba, je to aj od toho závisí, že podľa mňa tá žena má stále vyzerať ako žena a ten chlap má vyzerať stále ako chlap na druhý pohľad, hej. A proste, áno, umelci majú tú výhodu, alebo by som povedala, že buď viete vytvoriť estetický dojem, alebo viete vytvoriť nejaký chaos a nejak ľudí šokovať, hej. Ale na to by som ja chcela práve že poukázať aj tým novým generáciám, pretože sa tu pretlačí taká ideológia, hen taká ideológia a toto a tamto a hento. A v podstate je to úplne jednoduché. Estetika je niečo, čo sa vám páči, z čoho máte pozitívnu nejakú emóciu, čo vás osloví, dvihne vás hore. A potom vidíte niečo, čo vás šokuje až na toľko, že na tým sa zamýšľate. Čiže stále je to o tom, aj by som povedala o tej zodpovednosti, aby proste veľa umelcov si neuvedomuje tú zodpovednosť, ktorú necháva pre ďalšie generácie, pretože ľudia tých umelcov následujú. Hej, a nie je to len tak teraz, ja som tiež bola párkrát v porote nejakej a zase na druhej strane, viete, teraz ide niekto a ukážem prsia, ukážem zadok, pre mňa to nie je umenie, to máme všetci v podstate, hej, čiže
ako je to o tom pohľade toho umelca, ale veľakrát si myslím, že majú v tom zmetok. Že veľa ľudí chce zaujať len za každú cenu a proste potom tá kultúra, vlastne nesieme za to zodpovednosť, tak by som povedala, tam, ja tam vidím tú udržateľnosť v tom, že proste držať tú estetiku, držať tú kultúru a držať tie nejaké rozdiely v tom, nevytvárať ten chaos. Ale není udržateľnosť akože o tom, aby to bolo nejako ekologicky udržateľné? Áno, ja som dala teraz ako ten druhý pohľad na to, okay. Hej, lebo v podstate každý rieši tie materiály, samozrejme je to veľký odpad, rieši sa to, je z toho, je to jedna stránka, ktorú rieši každý, hej, ale proste ja riešim tú estetickú stránku, čo máme tiež nejaký odkaz pre tie ďalšie generácie, hej, pretože keď si zoberiete potom, čo tu bude o 20 rokov, hej, vy teraz ako určite sa vám stáva, že vedete na ulici a rozmýšľate si pána, bol to chlap? Bola to žena? Čo to bolo? Bože, už tak, nie? Áno, a podľa mňa to je hrozné. Podľa mňa to je hrozné. Čiže jedna vec je trend, a druhá vec je to, že veľakrát sa dizajneri snažia vynájsť niečo nové a dajú mužov do lodičiek a krátkých sukní, ako podľa mňa, na mňa to pôsobí, ako jednoducho vám poviem, že chore. Hej? Ako v rámci srandy, alebo v rámci nejakej témy, alebo niečo, ako OK, samozrejme môžeme sa na tom pobaviť, ale ako pretlačať to, že to je nejaká novinka, alebo niečo, proste vytvára to nejaký obraz tej spoločnosti, že kam tá spoločnosť vlastne smeruje. Ale tak neviem, či by si niekto akože srandu z toho robil? Nie, tak myslím, že keby bola nejaká téma, hej, alebo niečo, alebo idete na party, alebo nejaký karneval, alebo niečo, taký čas si to viem predstaviť, hej, proste. Hej, ale ako prezentovať to, že toto bude nejaký budúci trend, no neviem, ako by sa páčilo matkám, že ich synovia sa tak obliekajú, alebo viete, proste, alebo keď... No, musím to povedať, že na jednu stranu je to pravda, na druhú stranu ani ženy, keby si nesmeli nosiť nohavice. Áno. Nepáči sa mi to, hej, z môjho pohľadu. Ale jasné. Spoločnosť sa vždy nejako vyvíja. Netvrdím, že si najlepším smerom, ale v konečnom dôsledku ľudstvo vždy smerovalo k tomu lepšiemu a vyspelejšiemu. Je to diskutabilné, lebo viete, niektoré spoločnosti aj zanikli. Ale ja som sa chcela spýtať konkrétne k takým modným kruhom, že ktoré sú podľa vás také tie, ktoré vyzdvihujú tú ženskú kuženu, ktoré aj vyrábia používate vo svojich kolekciách? Tak napríklad áno, samozrejme, každý dizajner má nejaký rukopis. Aj keď ste spomínali, že niekedy ženy nenosili nohavice a začali sa napríklad nosiť tie nohavice, ale viete, mali napríklad nejaký make-up, mali upravené vlasy, že proste bola tam na nejakej strane tá ženskosť, áno, bol tam nejaký ten postupný vývoj, hej, ale v podstate zrejme bolo jasné, že to bola tá žena, hej, tak by som povedala. Čo sa týka tých prvkov, u mňa je dôležitá nejaká tá symetria, hej, a samozrejme u mňa je dôležité to, že to lahodí tomu oku, hej, proste, že keď sa človek na to pozrie, tak si povie, že áno, že je to pekné, vyzerá to dobre, hej, a nejde mi o to, napríklad, ja napríklad veľmi nejdem do vulgárnosti, hej, že teraz aj vystrih, viete, aj napríklad niektoré v podstate tie hviezdy na tom červenom koberci, hej, už v podstate ukazujú skoro všetko. Čiže podľa mňa je tam taká troška ako, ja čo mám rada, je tam nejaká taká skrytá decentnosť, hej, alebo proste mne sa páčia dámy, hej, proste ja uznávam, keď je žena dáma. Keď nie je to, keď nie, pre mňa žena, ktorá ukazuje všetko, je to ako zviera na trhu. Hej, toto je len môj postoj alebo pohľad a práve to je to, že každý má ten postoj a pohľad troška iný. Hej, takže toto je len môj názor a proste, keď niečo vytvárate, tak potom si aj pritiahnete tú klientelu, ktorá možno má podobné názory alebo podobné veci sa jej páči alebo máte nejaké podobné uvažovanie, tak by som povedala, hej. Ale zase áno. Hovorím, že sú napríklad čaty, kde, alebo je postava, kde nemôžete nič ukázať, tak áno, tam sa to hodí, že by mala žena hlboký výstrih napríklad, hej, ale hovorím, že je tam u mňa nejaká taká hranica tej estetiky a môj ideál ženy je, že žena je dáma, alebo je za dámu. Áno, môže byť aj roketka, môže byť aj toto, môže byť aj tamto, hej, ale proste niekto nemá ten návyk, jak by som to povedala,
nemá to ten nádych tej vulgárnosti, alebo nejde to ako keby, viete, nevyzerá to lacno, alebo je to také už preplácané, hej. Ale každý si musí nájsť ten svoj, by som povedala, ten svoj štýl. Ja to beriem aj ako za nejakú zodpovednosť, v podstate, akože inak na to pozerám, ako som pozerala niekedy aj, áno, samozrejme, tá moda sa mení, tá moda sa vyvíja. Proste len v dnešnej dobe mne príde, že to je toho strašne veľa z každej strany, hej, takýchto, že už proste človek niekedy sa na to pozrie, to je Boha, a toto je čo? Ale zase, keď sa na to pozrieme z tej druhej strany, tak akože ten človek sa môže sám nejako vyjadriť, nie? Že už je to iba na ňom, že či si obleče to, alebo si obleče to na druhej strane a akože toho pozorovateľa už, akože môže si to kľudne ohodnotiť, ale koniec koncov toho pozorovateľa do toho už nič, že jak vyzerá vo výsledku. No, v podstate máte pravdu, to je ten pohľad veci, áno, súhlasím, každý si môže zobrať, čo chce. Ja to ukazujem na to, že ako umelci vytvárajú kultúru a vlastne udávajú nejaký ten smer spoločnosti. Hej? A proste to je tá zodpovednosť, tak by som povedala. Samozrejme, áno, niekto si môže zobrať to, niekto môže vyjadriť tamto, niekomu sa to páči, niekomu sa to nepáči, hej. Ide o to, že ja mám nejaký odkaz, hej. Iný umelec môže dávať nejaký iný odkaz, ale proste umelci vytvárajú spoločnosť a vytvárajú tú kultúru, to je o tom. Hej, my to tu tvoríme v podstate, hej. A samozrejme, keď poviem, že zajtra budú všetky ženy na ulici chodiť v tangáčoch, wow, je to hit, je to niečo nové, niečo sa potešia, bude to super, no ale ako viete, čo myslím? Že... Ja si myslím, že otázka tejto sexuality neurčujú dizajneri, otázku sexuality neurčujú dizajneri, alebo to, že medzi nami svojí... Nie sexuality, ja som povedal, že kultúra. OK, no, dobre, ale ako myslím teda tých transgender ľudí, že ja si... si myslím, že oni tu sú. Áno, sú. A tí dizajneri iba chcú vyjadriť to, že sú tu. Viete, čo myslím? Áno, najmä. Oni sa nesnažia, ale akože teraz budem strašne in. No oni chcú poukázať proste, že takí ľudia sú a že to rešpektujú, podľa mňa. Áno, pozrite, ja takisto rešpektujem, ale nebudem to pretláčať, že to je niečo normálne. A to je ten rozdiel. Takže je to nenormálne podľa vás? Podľa mňa, ako nie, podľa mňa to nie je normálne, neodsudzujem, každý má na výber v pohode, ale nebudem sa tváriť, že toto je budúcnosť a v dnešnej dobe ja mám napríklad pocit, že to, čo je normálne, už nie je normálne. Že sa to pretlača, že sa to umelo pretlača, že toto je tak... Ale ono toto vždycky bolo. Takže je to normálne. Áno, vždycky to bolo, vždycky to bude, ale ja to propagovať nebudem. No už je OK. Takže to... ako, to je môj postoj. Jasné, veď vy... A nemá nič proti tomu, ja to niekto propaguje, hej. No, len hovorím, že čo sa týka môjho pohľadu, že nebudem to ja nejako pretlačať, rešpektujem, ale nie je to môj účel, že chcem túto budúcnosť vytvárať a týmto smerom ísť. Ja by som túto zložitú tému zavrela moje dieťa pred dvoma dňami a mi povedala, že maminka, ja som sa dočítal, ma podotýkam 12, že máme 71 pohlaví, vieš mi povedať, ktoré? Že ja poznám tvoje. Áno, a toto je podľa mňa tá fóra. Áno, ale akože, že celkom rada by som si prečítala, čo je 71, lebo do toho sa už fakt neviem zmestiť, ani pri veľkej fantazii. Áno, svet sa nejakým spôsobom uberá. Každý máme na to svoj názor a áno, niekto chce propagovať, niekomu je presne z tej komunity, čiže chce na to poukázať. Tá móda má v sebe všeličo a to isté aj výtvarné umenie. Ako, ja tým, že som aj výtvarník, tak ja ako veľa vecí beriem. Netvrdím, že sa mi veľa vecí páči, ale pre mňa už bol extrém napríklad vystaviť mŕtvu krávu a nechať im tam mesiac, normálne v skle, aby ju zožrali ruky. Ale ako to už podľa mňa ako... To sú extrémy. Alebo formál nevidel. No, alebo aj taká, ktorá bola len vyslovenie také, že aby to proste bolo vidno, že každý deň to vzeralo inak, lebo tie ruky tam samozrejme nakladli vajíčka, zožrali to tie červy. To bolo už na mňa trošku niekde akože... Dobre, ale tu už by som tam nešla, ale zase veľa ľudí tam šlo zo zvedavosti a možno aj každý druhý deň, aby videlo, čo to robí. Takže ono je, všetci sme zvedaví a tu ľudia, všetci chceme veľa vecí vedieť a vidieť a každý ide
svojou cestou, no. Áno, áno, ja som myslela presne už na takéto extrémy, že proste áno, každý môže mať nejakú orientáciu, dá sa to rešpektovať, ako v podstate je jasné, ale presne, ako ste povedali, že 77 pohľadí, to nevymyslí normálny človek. Ale normálne, poviem, že musí ukázať, že sa na to pozriem, lebo to, myslím si, že mám dvojnú fantáziu, ale... Nie, toto je už, toto je už. Čiže si odbačam od tých tém. Hej, no, ja som akože možno popočil inak smerom na vás a to, že či práve to, čo spomínala Zuzana, hej, že muži v lodičkách, v šatách a podobne, že či je zo strany dizajnera, akože idem nasytiť trh, alebo je to marketingový trh. Ja sa opäť spýtať všetkých možno, či si viete predstaviť dvojiť, že sú kňu pre muža? Môžem sa teraz vedieť, bolo sa tam zaujímavé s chlapmi, sa o tom Peťa znajdu viac sukni. Ale ja si myslím, že to je predstaviť, že ja mám ženskú tašku, ale nehamujem sa za to. Čo, ale nevyzerá, že je ženská. Za to, že si si ho kúpil v ženskom onom sekcii. Školky nosia tiež. No, veľa, nie, ale tak osobne, že neviete predstaviť sukňu. Ja napríklad, ja si už vyberám. Dvojiť sukňu pre muža. Ja napríklad si už vyberám, že čo je tá ideológia toho, hej? Ja napríklad si vyberám, že vyberám si, či by som propagovala alkohol, či by som propagovala... Ja sa nepýtam, že... Tak si pýtam, že v rámci ako úplňa, alebo toho, že či si, nie, či si viete predstaviť akože mužskú sukňu, ja si pýtam akože, ako vás, si viete predstaviť tvoriť mužskú sukňu, lebo ja si to viem predstaviť, viem predstaviť, ako to bude vyzerať, ale či si to viete aj vy predstaviť? Ja si viem predstaviť, pretože však nosila sa to aj do dôvede, čo tam. Hodne, ale ja som skôr zameraná to jedno na môžu pre ženy, takže asi som nešla výsledku, ale ja si to neviem predstaviť len z toho titulu, že neviem tvoriť, alebo neskúšala som tvoriť ešte nič pre mužov. Je to pre mňa úplne tajomné, ako to vlastne vytvoriť, takže z tohto titulu nie je. Je skôr, či si viete predstaviť nosiť tam lodičky. Danko sa... Mami prehľadajú presne do niečoho iného, ja som sa tu tiež presunula, lebo som behala tým národnom, že toto je skôr také, ale je to len otázka. Danko sa prezúva doma. Máme ešte nejaké otázky? Máte otázky vy, sme raz študentom. No mňa by zaujímalo, ako dnešná mládež vidí módu, že čo je pre nich také, že in, alebo čo je inšpirácia, alebo akým smerom by sa chceli uberať, alebo prečo sa práve rozhodli pre toto odvetvie. No tak to taký dvaja vyrečný chlapci sú uberať. Neviem, tak akože ja si myslím, že keď sa každý bude oblekať, jak sa mu ľúbi a v čom sa cíti pohodlne, tak asi bude svet krajší a nebudú si ľudia kafrať do seba, že ty máš toto, alebo nosíš toto proste, keď sa cíti dobre, tak je podľa mňa všetko v poriadku. Mm-hmm. A napríklad aj taká Alex Vortex? Tak akože... A mne sa to neľúbi, ale nejsi taký, že... Akože keď si chce nosiť, tak nech to nosiť. Nejako mi to neprekáže, okay. Keď sa tak ona cíti v pohode a... A ty chce nejako opísať, lebo oblečenie na tom krásne, že popisuje toho človeka. A keď ona sa chce opísať takto, tak budíš. Ak sa tak opíše. No ale vy ste tam neboli, že tam sedelo dieťa a sedeli ako... Ale... Tak... No, nemá naživá pohodnica, není tak naživo ako... Áno, ale všetko tam bude bola. Napríklad ja hovorím už o takýchto extrémov, samozrejme, áno. Chcete nosiť kraťasy, noste. Chcete nosiť sukňu, noste, hej. Ale hovorím skôr o tých extrémov, no. Tak akože všade sa nájdú tie extrémy, no. Mm. Podľa mňa. Akože keď je takáto extravagantná, tak sa prezentuje. Dieťa sa aj zlakne, tak... Ale tak... Tá extravagantnosť to tiež môže vždycky bola. Ale to už nie je extravagantnosť, to je niečo iné. Je, myslím, že je. A čo to je? Perverzia. Čo to je? Perverzia. Perverzia. Tak môže mať nejakú úchylku, možno, ale tak to už sami nedozvieme, akože si myslím. No, Ona hola chodí. Zavolajme ju na ďalšie posledné. No, lebo nie, ja som to pozerala z tej druhej strany, teda že keby prišiel nahý chlap na prehliadku niekde, hej, tak by ho asi zavreli.
Ale v podstate, čo tam je kreatívne, to máme všetci. Každý má svoje nahé telo, akože v tom zmysle. Hej, ja, samozrejme, to telo je krásne, hej, akože má svoju funkciu a tak ďalej. Je to fajn. No, ale to každý pozná, každý to máme s tým nerovi. Áno. To už zachádzame do takých reálnych. Ale tak ako... Sme si tak... Ujíždíme. Ale nie. Ale áno. Možno z takého marketingového hľadiska, že v blízkej budúcnosti, či máte nejaké možno spolupráce alebo teda niečo zaujímavé marketingové hľadiska, čo propagujete v budúcnosti? Neviem, ako presne to myslíš. Alebo tu dievčatá si zaujímavé marketingové hľadiska? Alebo ako pracuješ s marketingové, či máte nejakú stratégiu alebo vám hádeť niečo na svoje sociálne siete, keď niečo spravíte, alebo či máte nejakú koncepciu, možno koncertovú. Či sa nejako vidíte, že toto je, sú to som ja na sociálnych sieťach, sa nejako chcem prezentovať, či tam máte nejakú víziu, stratégiu možno. To by ste mohli vyvíjať. Alebo ako vnímate sociálne siete vlastne? Ja mám celkom pocit, a možno je to zase moja otázka na vás, že dá sa ten náš odevný dizajn vôbec predávať inak ako cez tie sociálne siete? Nedá. Musíte dostať ľudí do... Musíte. Keď si ti ľudia niečo ukázať, asi nie. Keď si ti niečo ľudia ukázať. Ale tak zase bláme to akože jediná cesta, presne ako to tým ľuďom dostať, nejako tou marketingovou cestou. Lebo akože v kuse je každý na Facebooku, na Instagrame a neviem kde a proste to je asi jediná vec, kadiaľ sa dá akože najjednoduchšie zviditeľniť, podľa mňa. Potom sú to aj na sociálskej modne, kde sa v podstate tiež tam sa predávate. Áno. Tak rôzne ďalšie iné, pešne čo rôzne. Ok, možno inak postavená otázka, je pre návrhára lepšia cesta ísť formou prehliadok alebo len formou online komunikácie? Ja si myslím, že aj podľa mňa. Ale tak to je na vás otázka asi. Chcem na to povedať, čo by som ja chcel, aby som chcel ten materiál aj vidieť. Jasné, to je iné na internete, je to iné naživo, samozrejme. Možno je to otázka, že komu je to určené. Ja si myslím, z tohto hľadiska, pokiaľ máte target vyslovene na tých sociálnych sieťach a sú to ľudia, ktorých nezaujíma absolútne móda a nosia to len preto, že musia teda chodiť oblečení, tak z tohto hľadiska tam podľa mňa nemá zmysel to prezentovať napríklad. Ponožky napríklad, nie? Ale také ponožky sú štýlové, to zase vieš. Ale tak nebudem ich robiť teda hriadku. A veľmi veľa ľudí si kúpujú ponožky. Prečo? Ja osobne, čo sa týka marketingu, alebo čo sa týka prezentácie, tiež sa zastávam názoru, že treba aj. Určite, lebo jednak tie sociálne médiá alebo internet marketing stále väčšiu oblasť, hej. Ale si myslím, že treba, áno, je to veľmi veľa času, to neviem, keď funguje niekto na sociálnych sieťach, trvá to strašne veľa času a je to proste najlepšie podľa mňa, keď sa už človek dostane do tej fázy, určite treba pravidelne a propagovať sa stále aj na sociálnych sieťach, chodiť na modné prehliadky, proste zviditeľňovať sa, hej, ale najlepšie by bolo naozaj nejakých pravidelných alebo mať nejaký plán, že proste kedy, že buď vtedy a vtedy toto a toto, raz do týždňa, raz do mesiaca, taká akcia, taká aktivita,
Čiže určite aj, podľa mňa. Ale áno, sú tam potom tie skupiny, že napríklad poznám dizajnerov, ktorí predávajú čisto len online. A samozrejme, nemá pre nich význam ísť niekde na modnú prehliadku, si myslia. Hej, ja si zase nie som toho názoru. Ale v podstate predávajú na kvanta, len ja napríklad môj osobný pohľady na to, že do istej ceny viete viac toho predať možno cez online, alebo keď si niekto už vybuduje to meno, tak viete, hej, ale čo sa týka dizajnerov, väčšinou tie ceny sú niekde inde, niekde na normál, hej, proste nie je to Zara, nie je to H&M, proste neviete ísť na takú cenu, ani sa to nemá robiť, proste to sa nedá. Čiže je to nejaká iná cenová skupina, čiže je tam menší okruh tých potenciálnych klientov a o toto potrebuje väčšiu propagáciu a nájsť tú skupinu. Takže môj pohľad na to, že áno, poznám dizajnerov, ktorí len cez online predávajú, darí sa im výborne, proste, ale bol tam stále nejaký ten základ, že mali už vybudované nejaké to publikum, tak by som povedala. Prišla vám, že potom vyťazenie, alebo po tej účasti na tých hodinách, akože prišiel ako najmôj môj, ale sa ako vyhrala ten mapiet, kde sa to ako rozdielala, že vás začala byť si vystarila, nebolo to nejaké, o tom vyhrane. Toto ja neviem porovnať, to by mohli skôr dievčatám povedať, pretože ja som prvýkrát v živote začala robiť tak, ako stále som dávala všetky veci alebo tak, ale ja, mne sa to odštartovala celá kariéra vlastne na Bratislavských hudobných dňoch. Hej, čiže ja som začala fungovať od istého bodu, neviem to porovnať, keby som predtým sa venovala móde, tak a potom, tak by som to vedela porovnať, ale ja to neviem takto porovnať, to môžeš dievčatá a môžeš ešte krátky čas na to, aby to vedelo porovnať. Takže. Ja to tiež neviem porovnať, lebo som vtedy tiež sa nesnažila nič predávať. Ale že by som priamo v Bratislavských hudobných dňoch mala zrazu nejaký akože narastledovateľ by nám určite, ak je toto tá otázka, tak to zatiaľ necítim, ale je pravda, že som preto zo svojej strany neurobila nič. Mňa? No, ja mám pocit, že určite bol tam ten nárast tých sledovateľov a aj také možno, že minimálne väčšie povedomie o tej práci, že zrazu sa sprostredám s tým, že tí ľudia, že aha, toto poznám, toto som proste nikde videl, že už ako keby si ma tak vedia zafixovať, že toto robím a sú tie veci pre nich tak ľahko rozpoznateľné. A bolo to práve po týchto bratislavských modlách, lebo ja som niektoré tie veci mala už predtým, akože urobené, ale jak sa to práve odprezentovalo takto, tak to určite áno. A teda ja už hlapíme v tými kolekciami na ja. Áno, ja pracujem. Tak máš dlhú cestu, tak sa Včera voľme skoro. Pýtala, že či sa to naozaj nedá nejako zlikne. Proste v manufaktúrne musí, vy máte nejaký systém na to, musí byť proste. Ja viem, že nie je veľa fabrik, ale možno, že aj teraz nie je až tak veľa práce. To určite je, ale pre mňa je ako, určite, kebyže to chce nejakže vyrábať, tak by som to proste dala vyrábať. Len tým, ja by som sa pripravila o strašne veľa, kebyže to ja dám nikomu vyrábať. Pretože mňa pri tom procese tej samotnej výroby strašne veľa vecí napadlo, že ja som niečo vyrábala a zrazu, aha, a začal som vyrábať. Čože, ale tu sa bavíme o tom, že vytvoríte kolekciu, a že tá kolekcia potom potrebujeme aj nejaké veľkosti a viacero, čiže nemôžete ušiť 10 takýchto šiat alebo správiť výroby. Ťažko povedať, čiže skôr v tom, že áno, tu keď sa bavíme o jednotlivých modeloch, naozaj takýchto autorských, to je paráda. Ale ako náhle sa chcem posunúť do tej roviny, že naozaj, a ja si myslím, že tie veci sú predateľné, tak potom musím ísť, ale naozaj aj po iných veciach, lebo viete, no, toto je síce strašne krásne, ale koľko dievčat si to oblečie, hej? Čiže ono to musí mať svoje aj. A tým pádom 10 z jedného nevyrobí, aj keď len 5. Čiže naozaj toto posúvanie sa tým komerčnejším smerom, že či rozmýšľate na tým? Určite áno, to by som veľmi rada, ale je to
všetko také na začiatku, že toto je vlastne ten štart. Ale to je opisno. A potom, ale chcem, aby sa to dostalo medzi ľudí a aby to bolo aj s týmito veľkosťami, presne, aby sa to dalo nejak rozšíriť tú škálu tých veľkostí, ale to teda robím tak, aby sa dalo prezentovať práve na tých molách. To mi je jasné. A potom sa uvidia, ale nejak som nechcela nejak keby nepremiať zbytočne teraz vyrábať tie veci, aj keby som ich vedela vyrobiť v niekoľkých veľkostiach, kebyže proste zase by som ja tvorila v podstate opak tie veci, ktoré by som vytvorila, kebyže som ich to nekúpi, tak mne by niekde stáli. Čiže mne je to proste, teraz som v podstate dala medzi ľudí niečo, čo sa dá vyrobiť a pokiaľ to bude nejaký záujem a budú to proste chcieť, tak to vymyslieť tak, aby to bolo produkovateľné. Preto sa pýtam na ten plán, na tie ďalšie možné prehliadky, či teda počítate s tým, že by to bolo také viacej predateľné, alebo čo mám povedať, že... Áno, určite. A môžem spýtať, že takú vaše to, je tá vízia je by stále udržateľné možno, alebo taký, že... Nechcete sa, keď máte tú víziu, že byť udržateľný? Určite by som bola rada, kebyže sa to tam nejak v celé tej tvorbe udrží, práve toto. Ale ja nevravím, že budem robiť len veci z ponožkového odpadu do konca života, lebo proste to asi nie. A aj vlastne teraz už sa to snažím zase v tej ďalšej kolekcii kombinovať s inými materiálmi a zase aj pracovať na týchto materiálmi, aby to bolo ešte viac dostupné pre tých ľudí. A máte nejakú s tým materiálom, s tými vonožkami, máte nejakú, neviem, možno nejakú predstavu, že čo by sa s tým potom dalo, alebo nejakú niečo napadlo z niečo? No teraz práve robím na takom materiáli, ktorý bude podstatne niečo podobné ako toto, ale trošku tam bude iný taký technický zásah a ten materiál je zatiaľ taký, že čo musím mať, takže skúšala, že aj taký veľmi čerstvý. Ale mal by teda fungovať, mal byť pevnejší a treba, že na nejaké doplnky je úplne, že na tašky treba spalovať proste. Lebo je to aj také, že veľa ľudí možno nemá ani že financie kúpiť si celý podiel, ale kúpiť si sám materiál, tašku alebo proste neviem, nejaký ruksak alebo niečo. To už je pre nich také ako prístupnejší, že nejak tak možno sa dostali ešte medzi tých ľudí. Aby som sa mohla k tomu ešte spýtať, tak v tej kolekcii, ktorú budete robiť, sme chceli, či máte v hlave aj niekoho konkrétneho, nejakého konkrétny typ zákazníka, pre ktorého by ste to chceli ponúknuť? Alebo je to čisto iba vaša idea? Je to, nemám, takže ja viem, že je to asi dobre, ale nie som nie, že presne zameraná, že musí to byť aj neviem, že na od takého a takého roku, alebo tak to. Lebo akože viem, že takto sa to robí, normálne, že si teda vím, alebo majú nejakú fiktívnu postavu, pre ktorú to tvoria, ale ja teda nie. Ja myslím si, že koho to proste zaujíme, tak ten sa k tomu nejak dostane, že nebudem to hovoriť, že pre teba to už nie je, ale to, že je to pre teba. Ja to napríklad mám dosť definované. Asi tým, že to vzniklo aj z nejakého môjho životného štýlu, tak ten nápad, tak si viem predstaviť, že asi to bude vyhovať ľuďom, ktorí podobne fungujú, že tiež sa možno viacej presúvajú, nechcú za sebou nosiť toľko vecí. Čiže v podstate aj tvoja budúca kolekcia jarná bude v tom duchu, hej? Že odzisujem ja, a idem. Ja som by ešte podržala určite. Ja sa spýtajem ešte vás, že ak máte takú víziu, si vedeli, že to není, že to chcete, aby si to používalo ten produkt, že máte takú víziu, že človek si kúpi napríklad, že na rok, že to používa zima, leto, jeseň ešte, proste zima a potom akože ten produkt sa možno vypoužíva, že potom si kúpi, že kúpi ďalší, bude sa používať celý rok. Že či je tak, že tam tá vízia toho oddielu, že sa využíva celý rok, počas celého roka, akože počas všetkých tých období? Úplne celoročne sa to asi nedá zvládnuť. Mala som takýto záver, ale tie plankové kráte si on samé o sebe, ja to mám aj takú športovú súpravu. Ako mne osobne to úplne
Príjemné nie je, minimálne to materiál, ktorý mám použitý, ja som tam použila softgel, čo nebolo úplne možno dokonalo voľba na krátke na ulice. Ešte možno v nejakých tenšie tie tlakoviny by sa to dalo. Otázka je, či je potom tenšie tie tlakoviny a použiteľná síne. Takže dá sa to možno na nejakú 3/4 roka, ale stále tam vzniká nejaké okno, kedy mne to už nejak nevychádza. Ja sa možno, že v tvojej kolekcii vidím, v podstate ty máš ten systém rozgipsovania, odgipsovania a keď si zákazníčka kúpi, keďže nemôžem nerobíš, dva rôzne modely dokáže byť navzájom prekombinovať. Tak to ďaleko som sa ešte nedostala, pretože tie materiály sú zatiaľ rozlišné na tých modeloch, ale to, čo sa dá prekombinovať, sú tie diely medzi sebou. Ja som zatiaľ nechala rovnaké šírky. Čiže napríklad na tej košeli, ktorá tam bola, sa dá ten spodný diel teda odzipsovať, dá sa odzipsovať aj ten ďalší a ten spodný sa dá prizipsovať k tomu vrchnému. Čiže to zase chytá trochu inú dĺžku tej košele. Keby som kúpila biela, čierne, mohla by som z toho mať bielu čierne? Z rovnakého materiálu. Z rovnakého materiálu, v tomto prípade áno. No tak. Áno, áno, v tom prípade áno. Ja som pochopila, že tie modely medzi sebou. Ja nie, to už by bolo úplne. Áno. Ale hej, takto pár dní by sa to dalo. Ale on sa teda kúpiť iba ako celok, hej? Že nevie si... Súčasný večer. No ne, že človek kúpi akože... Nebude fajný, že koncert by ma zaujal. Že presne tento koncert by ma zaujal, že by si mohol napríklad kúpiť... Dokupovať. No, to som myslel. Že či vy to predáte, sorry, akože ako celok, že takto to je? Alebo to predáte možno aj, že akože vrch a teraz si môžete dokúpiť spodok. Alebo rukávy. Ten ale môj pôvodný plán bol ešte, teda ten, ktorý sa snažím dosiahnuť teraz je vytvoriť to v tej športovej kolekcii, čo mi bude najpraktickejšie a najpravdepodobnejšie, že si to nájde zákazníka. Kde by sa napríklad už len tie teplákové nohavice môžete mať dole do široka alebo môžete mať do patentu. A to sa všetko dá meniť. Takže zatiaľ tam vidím tieto možnosti, takisto ruka môže byť. Čiže by to bolo variantné. Ja to mám rád, ja mám dvou takých nohavic na turistiku. Sa dajú odzipsovať. Áno, zatiaľ sa to bolo, že je dobré. Zuzi, tvoje modely sa nedajú, hej? Nie, ale... V podstate, ale vieš kombinovať. Ale raz, áno, my máme napríklad tak, že my sa dajú kolekcie kombinovať a tým pádom aj, čo stále hovorím, že naše kolekcie nalezujú jedna na druhú nejakým spôsobom. Aj keď za jedna obežne nositeľnú kolekciu, tak napríklad rozmýšľam presne nad tým, že vlastne toto sa dá dopasovať ešte k tomu, že už niekto má perkus, alebo proste tie kolekcie, že tie kolekcie nejak na seba nalezujú u nás. A aj čo sa týka toho, čo som hovorila, že máme strihové riešenia väčšinou takéto, že naozaj to tej zákazničke sedí, či priberie 2-3 kg, alebo tak samozrejme závisí od strihu aj to, čo to je, ale pri tých bežných nositeľných veciach, dokonca aj spoločenské šaty sme mali presne také, že sedeli na plus minus 10-15 kg a výška plus minus 10 cm. A vlastne ja som aj s týmto začala v tomto smere, pretože keď som išla na svoju prvú prehliadku na Bratislavské modné dni, tak ja som rozmýšľala, že a jak to teraz urobím, keď ja neviem, ako vyzerajú tie modelky. Ja neviem, aké postavy budú mať tie modelky, že by to na nich sedelo. Čiže vlastne mňa to vlastne začalo v tom začiatku, že proste aby to sedelo vlastne na hociakú postavu, takže ja som sa vlastne týmto smerom vydala, hej, že na nás aj tie šaty sedeli, že či mala 20 kg alebo 10 kg. A to je dosť, ale nie? Nedá sa to so všetkým, nedá sa to všade, ale veľakrát, viete, niekedy máte materiál, ktorý naozaj znesie pár veľkostí. Že proste, kde je ten materiál elastický, alebo tie veci nie sú úplne že obťahnuté, tak proste dá sa tam, to už sú vlastne veci z praxe, ktoré ja som si vypozorovala pri klientkách, že som bola prekvapená, aha, že tieto sedia aj na túto postavu a táto má úplne inú postavu, je vyššia, táto je nižšia, táto má menší zadok, táto má väčší, ale obidve to vyzerajú super, hej. Proste, myslím si, že ja hlavne som taká z praxe, že veci, ktoré ja som si vypozorovala, ktoré nejak fungovali. Nie sú to teórie, ale sú to veci, ktoré vidím, že
takto. Takže my to máme takto asi postavené, no ale hovorím, že nedá sa to samozrejme tak, ako sa nedá celoročná, pretože máme tiež také, že prišujete ročné šaty, presne, že vyzerajú super žltáska, lodička, mám rada ten štýl, kabaty takisto, vie si to žena zobrať na elegantný spôsob, na športový spôsob, ku teplákam, ku koktejlovým šatám, hej. Že proste je tam tá, tiež mám rada, keď sú tam tie možnosti toho využitia, že je to v podstate praktické. Máme poslednú možnosť sa niečo spýtať, posledné 2 minúty. Ja som sa vypýtal, čo som chcel. Určite. No, v podstate prešli sme všetkých, nakoniec všetkých 6 tém, ktoré sme mali naplánované. Aj tak prirodzene. Prirodzene, takže ja ďakujem vám teda, že ste prišli. A ja ste sa zúčastnili. A ďakujem návrhárkám, že sa prišli podeliť o svoje skúsenosti. Ďakujem teda aj pani Lanovej za to, že nás prichylila a Michalovi teda, že prišiel s touto ideou, že poďme toto spraviť. No a tak verím tomu, že ak je z vašej strany záujem, tak sa môžeme o necelý mesiac alebo o mesiac stretnúť opäť tu s inou trojicou návrhárov a prejsť zase ich pohľady na mňa. Ďakujem. Ďakujem.